základňa pripravená, odobrená. Ideme na to. Ďalší ligový účastník ide okúsiť hrať v branči. Základňa vyzerala veľmi dobre, aj keď problém teraz bol so svojou dôležité desatiny. No a teraz vidíme obrovský problém, ktorý sa udial. Aj Bčka nezapojená. Musíme skonštatovať čas až 29.93. Ten lepší terč bol na pravej strane 29.48, to boli Brestovaní. Žiaľ ani v branči to nevyšlo, ale